Na Hlinách, to je v Trnave sídlisko, Hliny. Tam bývala jedna známa zhodou okolností, táto, čo som ti hovoril, že tá jej mama, tá cigánka, čo mi rozprávala o tom, ona tam bývala. No a ona, keď ešte robila na tom mlyne Radošovskom, to som ja stával, tam vyšla z domu na kúsok vieš, kde je ten mlyn v Radošovciach? Z cesty ho je vidieť, keby si išiel cez Bohulíce a ďalej na Katlovce, tak by si ho videl z cesty. Teraz tam začala výstavba nejakých domov. No a tam som ja som ten mlyn stavil, potom som tam robil vedúceho chvíľu a ona robila ako moju účtovničku. No a ona vyšla z domu, bývala tak oproti a naraz 2 objekty pristáli tam na poli za tým mlynom. To videla akože, no. A takisto to bola ona, čo ma zavolala, že nad Atomkou lietal ten trojuholník, to som ti hovoril, že ma zavolali a z Bohunic mi volala, že volá, čo tuto nad Atomku je, tak ja som prišiel autom a pozorovali som trojuholník, ktorý vlietal do pary chladiacich veží, pravil čelom zad a odletel. Do každej veže vletel a urobil čelom zad a vyletel. A potom sa objavili 3 obrovské biele záblesky a všetko zmizlo. A jej bratia boli 2 dôstojníci armády a ešte jeden, boli sme to sami pozerať, bolo to na jeseň 94. Vieš, že bola tá ešte je močovka. Áno. Vieš, po kravách. Áno. S tým polievali to pole, tak ja som smrdil jak oni. Tak som vybehol. No. To je, ona má takéto zažitky. Zajímavé. A tie objekty za tým mlynom ako vyzerali? Veľké také gule. To boli veľké gulové objekty. Normálne potichu pristávali. A to bolo cez deň či v noci? Prečo? To bolo cez deň? Podvečere išla, akože do baru išla. A farba, alebo kovové, či aký svetel? A máte to niekde popísané, či nie? Myslím, že som to aj niekde písal. A zaujímavý prípad je ufologický. V Trnave jeden kolega môj mi rozprával, že jeho mama má zážitok s bytostiami. Neviem, som ti to možno hovoril, ale býva na prednádraží. No a ona bola do Nového roku bola u syna cez Vianoce, vieš. A potom išla domov a býva na prednádraží, tam za to fakultou. Tam boli dva činžiaky. No a prišla domov, bolo 6 hodín, bolo už tma a zapala si televízor a pozerala. Naraz si všimla cez okno, pozerala na 6. poschodí bývala. Pozerala, že proste nejaká gula je tam, svietiaca a v nej sú 3 bytosti, 3 osoby. No, jedna bola strašne škaredá, povedala, druhá si dávala furt niečo na nos, ako keby nemohla dýchať a tretia bola žena. A že tá jedna prišla k nej, k oknu, s tou gulou a ukazovala jej, aby išla von. No, ona sa začala strašne báť a jediné, čo ho napadlo, zapala svetlo a tým pádom to zmizlo. Lebo osvietila priestor, vieš, nie, že by boli zmysly, ale videla, jak sa tá gula dvihla hore nad barák a preletela. A prišla na druhý deň dcera a rozprávala jej to. A hovorí, mama, no ale ja som asi týždeň dozadu išla a tiež pred barákom bývala vedľa a naraz ale zniesla nejaká bytosť dole a išla za mnou. Ona rýchlo utekala do vchodu a zamkla sa. Vieš, akože to sa proste odohralo, to bolo proste, kedy to mohlo byť, to ešte on tu zomrel, počkej, ja si musím spomenúť, kedy to bolo. No to sú 90. roky, čo mi to rozprávali. To sa stalo vtedy. Takisto, keď som bol na Pustej Vsi, kde sa objavili kruhy v obili, tí ľudia hovorili, však to tu furt niečo také diskové lieta. Čo, to sú asi nejaké vojenské lietadlo, ale vojenské sú to není. Také disky, toto rýchlo preletí, není to počuť. To sú není potom naše. To sú, títo ľudia v rozume starí žijú v tej atmosfére, ktorú my považujeme za jedinečnú. No a potom ten prípad, čo sa odohral smerom na Špačince, s tou ďatelinou, to som ti hovoril, nie? Jak boli kradnúť z Bohuníc otec so synom ďatelinu.
To povedzte mi to, no, a čo tam bolo? No to v knižke asi máte popísané, ale povedzte mi to svojimi slovami. Ale to bolo, oni v noci sa rozhodli, že majú zajacov a idú na družstevnú zatelinu, vieš? Aha. A tá je bola medzi Špačincami a Bohoricami bola veľké pole ďateliny, to je dávno, 85. rok, alebo kedy. Oni mi to rozprávali, ich som nesmel povedať ich mená. No a išli, sadli na bicykle, zobrali vrecia, vieš, kosáky. Jak sa povie kosák po polsky? Šerp. Šerp, no. No a začali teda, zašli tak ale ďalej od kraja, vieš, bicykle hodili do jarku, tuto čo je pri ceste, a kosili a dávali do vreca. A naraz ich osvietilo nejaké svetlo. No a naraz ich osvietilo nejaké svetlo. Ale všimli si, že tam niekde pri takých stromkoch stojí nejaký objekt. A odtiaľ vybehlo ale 5 malých postáv, pobehali čosi, pobrali niečo po zemi, sadli, oni sa posrali obidvaja od strachu. No, tak hovorí, išli sme domov peši, nemohli sme sa sadnúť na bicykel, no, takže... Zajímavé. A povedali, jak vyzerali tie bytosti? Malé bytosti, hovorí, jak decka, také malé bytosti, nejaké, ale 6 ich vyšlo z takého osvieteného niečo, že nebolo kvôli tomu svetlu moc vidieť, a to svetlo ich osvietilo, že to sú policajti, vieš, že na nich svietia tým hľadáčikom. No. To bolo v 85. si pamätám, pretože sme to dávali ako článok pri krádeži. Ďateliny boli aj mimozemšťania. A ešte jeden bol, a ten hovorí, že videli nejaký disk, ale nízko letel, ale to bol kolega z roboty. Ale to sú, vieš, také spomienky, také úniky len. Áno. Že to sa tu proste, kvôli tej atomky sa tu všetko dialo. Ja som niečo napísal aj do tých kníh, lebo som chcel tam dať tie najzaujímavejšie prípady, ktoré ja mám v databáze 500 ufologických príbehov, ktoré sú kvázi overené. No. A teraz si ani možno, ja tú učiteľku si pamätám, keď tuto na Dobrej vode vybehli tie deti na lúku a tam bolo 7 objektov, ktoré odleteli. To kedy to bolo? To je dávno. To je 15 rokov, možno aj viac. A tá pani učiteľka však žije ešte, je to kolegová žena, to bola zhodou okolností. No a ona mala doma toho chlapa vysokého, toho som ti hovoril, z takého blondiáka, že spala, naraz videla, že sa v obývačke svieti. Ona býva, jak je hotel, jak je vuje tuto, ale ty Trnavu asi nepoznáš tak. Jak sa volá? Čo? Tá časť Trnave? No Vodáren. No to viem, že to je. Vodárenské sídlisko, tých štvorposchodových býva. Áno. No a ona hovorí, že do nás vidí, že cez dvere videla, že sa svieti. Tak išla tam a hovorí, čo robiť s týma zápalkami, prečo tu svietiš? Akože synovi. A pozerala vysoký chlap, blondiak, len sa usmiel a rozplynul sa. No a ona bola v šoku. No hovorí, a o týždeň alebo o 2 na to zaraz sa zobudí teda z posteli a nad ňou 3 ženy. Že ako keby ani nohy nemali. Že tak sa nás našli a že sa pýtala, čo chceš, len trochu krvi nám daj, nič nechceme. Nič. A to kedy to bolo? To bolo v tom čase to sme hrávali ten volejbal hentam. Tiež 90. Ne, to som ešte robil. No 90. roky tiež, v 90. rokoch to bolo. To bolo v 89. roku? Nepovieme ani kto to bol, ani čo to bol, stačí príbeh.
Však ja som to aj hovorila. Ja to poviem, ona proste... My zase zaručujeme svetlo. Ona sa zobudí. Keď niekto nechce, tak jednoducho my nepoužijeme meno, nič. 8 minút to bolo? No proste, že ona sa zobudila na to, že ju niekto drží takto za hlavu. A ona sa otočila a myslela si, že to je jej tatko, lebo to bolo ešte v starom dome. A hovorí, že to si ty tatina a nič teda nepočula. Lebo on niekedy tak v noci behal po dome, to on zvykol, že si poznali. A ona, jak sa otočila vtedy na tú druhú stranu, že na neho kričala, nikde, ona mala takto zrkadlo. A jak sa pretáčala na druhú stranu a zbadala zrkadle, že niekto stojí pri nej. Hej. Stojí pri nej. Tak ona sa strhla na druhú stranu postele, porad vyskočila a kúkala, že na ňo, že čo to je. A že normálne je stál v izbe. Ona sa začala s tým paplonom po ňom oháňať, lebo už to bolo neuveriteľné. Ona keď sa otočila na druhú stranu, on bol takto chrbtom. Hej. A on sa potom otočil. A on ju ovládal telepaticky. No, že aby bola ticho, jej povedal, ako telepaticky. No, a takže takto začal robiť. A že ešte jej povedal, že no som zvedavý, čo teraz urobíš. A že takto ona robil. si sadla a ona že ale 10 minút sedela, že ježe, že to není možné, že si pretierala oči, že to není možné. A že tak už nevedela, čo má robiť, tak si ho začala že prezerať od hlavy po pety. No, že to bol taký... Bledom bol celý, šedom, že bol taký, že blondiak, že v šedom. Krásnu postavu mal, že... A potom, že proste sa otočil a išiel teda smerom do obývačky, lebo ona mala izbu z obývačkou. Ne, on najprv zmizol. Takže zmizol, ale že počula taký jak šelest. Kroky a šelest. Také čo. A poznala, kto to bol? No, ale že druhýkrát sa jej zase, že za chvíľu sa jej stalo to, že ho videla prejsť. Že ona ležela v tej izbe, v obývačke bolo svetlo, teda oni tam svietili večer a bolo svetlo a ona počula takú keby hudbu. A otvorené dvere boli teda do tej obývačky keby hudbu. Že ho to videla prejsť z toho svetla do svojej izby, ale že zase zmizol. Však ona dlho spávala, že po svetle. Po svetle, ale... Ale že keď sa jej toto stalo už druhýkrát, že ho videla, že z tej obývačky, kde všetci boli, že prišiel a ona ho počula ešte aj tú hudbu a jeho videla, keď prišiel do jej izby, ale zase zmizol, že tak povedala si, že to už môže spať aj po tme, keď chodí po svetle. Ale ináč ona keď ho zbadala prvýkrát, tak to ako... Ona si myslela, že to takto si držala, že srdce, ona si myslela, že konec. Ani nespať, ale ona bola potom hore. Hore si išla zapáliť a... Ona nevie, kto to bol. No, a vyzeral Mocenšťan, voľaký, Jakobov si myslí. Ale vyzeral ako človek? Či to je... No, ale bol vysoký, vyše 190. sa s ňou rozprával. Že taký hranatý bola, že mal krásnu postavu, že si ho prezerala, že ako postavu mal nádhernú. Že na tejto zemi ako takej postavy asi, čo ja viem. Že čo som mala robiť, že nemohla nič, lebo cez ale že on ju ovládal, že lebo ona začala kričať a vtedy som sa zobudila ja aj moja mama a my sme potom ako boli ticho, lebo on jej potom prikázal, že aby bola ticho. A kde to bolo? Lebo že bude zle. Tam na Bukovej, no. Ale ona nechce, ako sa. A mala ešte nejaké zažitky také? Ne, len toto, odtedy ne. A to sa aj stalo, však to bolo v 89. To bolo v tom čase, čo to bolo plné hlásenia, tuším, nad Vrbovy, Jaslovské Bohunice, videli. Ale akože vieš, aj tejto, my sme všetci z ateistickej rodiny a akože takýmto veci, my sme sa nikdy o toto nebavili, lebo to bolo pre nás proste tabu, že toto proste... To ani ja som nikdy neverila takým vecam. Nikdy neverila, ale teda zobudila sa na to, že ju chytil za hlavu. No ona má na tak. Mala sa poriadny, čo? No, to trvá
trvalo, to nebolo pár sekúnd, mohla byť aj 7-8 minút. A on tam furt bol. A ona ani si mohla zrobiť? Neviem, tam dotknúť go alebo niečo také. Však ona, jak preskočila na druhú stranu postele, tak potom sa zaháňala s tým paplónom predtým. Ale on povedal, že má prestať, lebo bude zle. A on jej povedal, že prestan, lebo bude zle. Ale on to povedal telepaticky, myšlienkou. A potom už sa jej nezjavil? No potom si sadla a začala si ho prezerať. On takto začal robiť, no, že to som zvedavý, čo urobíš teraz. On tak prešlapoval a usmieval sa. No, že som zvedavý, že čo urobíš. A on prešlapoval. No, a to fakt? A ako bol obleknutý? Celý bol v šedom. Celý bol v šedom a bol blondiak. Taký hranatý bol. A do očí mu videla úplne normálne tvár? Voľaké svetlo bolo okolo neho, to hovorila, že voľačo ho sprevádzalo, nejaké svetlo bolo okolo. A potom neviete, čo potom bolo? On sa potom rozplynul a počul kroky a tie kroky sprevádzal voľaký šelest. Počula voľaké zvuky, taký šelest počula. A potom z druhýkrát... A to jaký čas neskôr to bolo? Ja viem, týždeň, možno mesiac. Bol to krátky čas. I tego toho istého? Áno, možno mesiac. Počula tú hudbu a potom on, že prešiel z obývačky do jej izby. A ona ho videla, odtedy ho nevidela. A tá hudba to, jaká to bola? Povedala, že to bolo tak zlá hudba, to bola nejaká taká hudba, ktorá... Ja sa pýtal si, aká hudba to bola, že taká tá, čo býva vo filmoch, taká nekedy, taká tá... Taká strašná. A ona hovorí, že to sa nevie predstaviť, že to oproti tomu, že to bolo fakt, že... Taká hudba, ktorú v živote nepočula, ale bola to hudba, ktorá na ňu dobre nevplyvila. Taká negatívna. Také negatívne, že to bolo. No. A to je z vaša rodina? To je sestra, no. Sestra. A to sa stalo v 89. v septembri. A neviem, vaši, detkovia nezaobrali s takými vecami ako mágiou alebo takými vecami? Ste ateisti, všetci aj rodičia. Ale ona to tak robí, ako že to bola realita. Tak ale ona bola hore. A to ona vôbec nebolo tak, že ona spala aj sa prebrala? Ona sa zobudila, áno, že ju drží za hlavu. Ona bola hore, lebo ona si myslela, že to je otec. Je ona taká ateistka? Áno, ona si myslela, že to je otec. A ona pozerala na pravú stranu. Ale ten vysoký bol na ľavej strane. Tá bytosť bola na ľavej strane. Není veriaca ani teraz. No. Sa jej toto proste stalo. Ona tak veriaca, ona skôr verí na voľakých mimozemšťanov. Ale ona je taká, ona si to necháva pre seba. Akože, ona verí že existujú aj iné ďalšie dimenzie, rozmery. Určite, a ona si myslí, že tá bytosť bola z nejakého rozmeru 6., 7., 8. Čo si ona, jak si to vysvetľuje teda. A ona ako to interpretuje, ako že to bol mimozemšťan? Či aký duch, či ako na to? No, nejaká bytosť z iného rozmeru. Takže ona podľa toho popisu akože sa... Už ona ju pozrela, keď už je smutnená a potom, že sa zmizla. To bola, lebo on sa smotnil, áno, on bol hmotný a potom začal sa strácať. A odchádzala, ale počula kroky. A tej kroky sprevádzal voľaký šelest. A potom ten druhýkrát, keď sa objavila, to už tiež bola zhmotnená, tá bytosť? Áno, však on prešiel, že? On došiel keby od obývačky, kde oni všetci sedeli ostatní po svetle. On došiel izby sa keby trochu zhmotnil, normálne sa zhmotnil a potom zase bol akože nevidel. A to bolo cez deň? To bolo večer, ale v obývačke sa tuším svietilo. Oni sedeli viacerí v tej obývačke, sa tam rozprávali, ona lepila. Vtedy, keď sa to prvýkrát stalo, tak sme sa zobudili, ja aj babka, lebo ona strašne vykrikla. A koľko bolo hodín? Po 4:00? Áno. No, o 3:00, o 3:30. To už potom nespala asi, ne? Ne, nespala. Vôbec nespala, ona si išla zapáliť a ráno
potom nám to rozprávala. Však ona potom už nespala vôbec, však ona bola pri vedomí celý čas, keď sa zobudila. Však sedela a pretierala si oči, že to není možné, to není možné. A on tam furt stál. On tam prefikaný. No. A ten časopis, jak sa volá, co ste vtedy vydávali o tým UFO? UFO magazín to UFO magazín. No, pozriem na internete, možno nájdem. Nenájdeš, doma si není vôbec. Možno takých knižnicách digitálnych. Neviem. Ja som mal, ja som mal zadarmo. Dokonca prvé čísla, čo vôbec boli, tak tí som mal zviazaný. Ja to nemôžem nájsť. Niektoré to vychádzalo. My sme ho vydávali do roku 2003, sme ho obnovili úplne, tam boli zahrany, tam boli kryptozoológia, čo som prekladal zo švédsko-dánskeho časopisu. A to bolo, fakt to bol len UFO magazín o UFO a zaujímavosti, rozhovory s Danikenom a ja neviem, všelijaké. Takže ti povie, že všeličo sa... Chodil som do Nitry pravidelne, som bol člen redakčnej rady, vieš, dokonca za šéf-redaktor som bol. Chceli, aby som bol ja nebudem šéf-redaktor. Totiž ja som zakladal UFO kluby po celom Slovensku. Všade vlastne sme boli až v Čiernej nad Tisou, hovorím aj, čo ja viem, v Bánovciach nad Vybravou. 6 alebo 7 klubov som založil ja. Bolo 26 klubov v roku 97, bolo 26 klubov. To veľa, no. Ja som ako vojak mal veľký ďalekohľad a pozoroval som tie objekty, ktoré som vtedy ani sám ešte dobre nevedel. Ale keď niečo išlo potichu a bleskové to zmizlo, tak som si povedal, toto není ono, to bude asi tí UFA, ale v tých, ja som 68, 69 nevedel toľko, ako viem dneska. A takisto bola obrazovka, teda to bolo proste taká situácia, kde letel lietadla a naraz sa takto objavil objekt a odletel. No, rýchlo vypočítali sme 17 000 km, lebo do jednej minúty urobilo takú obrovskú plochu, to preletelo takú... Na radare, hej? Prosím? Radar. No radar sa točí takto minútu, no a ono, kým sa on otočil, už bolo tam. No. Takže to určite bolo UFO, ale nebolo to prvý raz, len veliteľ povedal, to on nebude riešiť, to sú problémy, to ma budú šelikáre ťahať, daj to preč. A bolo vybavené. Chcel som ísť do archívu, v Trnave je archív tejto vojenskej jednotky, kde som ja slúžil, že to není odtajnené. Nie je odtajnené. Ani z doby komunizmu? Prosím? Ani z doby komunizmu nie je odtajnené? Nie, to bolo teraz. 2001 som tam chcel ísť, mám. Aj mi odpísal generálny štáb, že nie je to odtajnené. Že... Tam pri tom kostole univerzitetskom. No a v kasárne, čo sa odohralo, čo vojaci mi hovorili, ináč až keď boli v civile, mi to povedal, Atomka je areál oplotený, tak dokola chodili niekedy vojaci. Strážilo tá armáda a policajti tam. A jak išli tá hliadka, naraz badali, že proste smerom na Kostolany niečo 50 metrov od plota pristálo. Lebo tam je ten plot, to sa nedá prekonzerali, čo to je. Ale po službe sa tam vybrali a našli stopy. Otlačky, velice zvláštne. Tak vyrezali, to bolo v zime, sneh vyrezali a doniesli to do kasáren. Aby to dali do chladničky, aby sa to preskúmalo. A povedal, ja neskúmané veliteľ a vyhodil to. Že on nechce mať problémy.